Vítam vás, majster v záhrade. V dnešnom videu sa ideme pozrieť na túto benzínovú reťazovú pílu Hecht 62. Je to silný a cenovo dostupný stroj určený na náročnejšie práce okolo domu alebo na prípravu palivového dreva. Poďme sa na ňu pozrieť. V balení sa nám nachádza krytka lišty spolu s lištou, ktorá má 45 cm, toolkit, v ktorom sa nachádza tento oporný pazúr, imbusový kľúč a dva šroby na dotiahnutie. Dokumentácia a návod na používanie, reťaz, ktorá pasuje na lištu a samotná píla. V prvom rade si ju musíme zložiť, takže potrebujeme lištu a reťaz. Odšrobujeme si bočné šroby priloženým nástrojom. Pokiaľ by ste chceli nahodiť tiež tento pazúr, tak sa montuje do tejto časti predtým, než nahodíte lištu. Pazúr vám dáva lepšiu stabilitu pri pílení, takže určite odporúčam ho tam namontovať. Dáme si dole krytku, do dvoch úchytov po šroboch si vložíme lištu a zo zadnej strany natiahneme reťaz. Reťaz musíme na lištu nasadiť správnym smerom. Je tu aj taký malý pomocný obrazok, ktorý nám to na lište ukazuje. Vložíme naspäť kryt lišty, ktorý dotiahneme šrobmi. Týmto spodným šrobom napíname reťaz, takže predtým, než ho ideme úplne zatiahnuť, si ešte napneme reťaz tak, aby úplne neplávala, ale dala sa potiahnuť. A šroby dobre dotiahneme. Pílu máme zloženú a ideme si povedať nejaké technické špecifikácie. Ako sme si povedali, píla má benzínový dvojtaktný motor, hmotnosť je okolo 6 kg, palivo je benzín a olej ako u klasických píl, ktorý sa riedi 50:1. Mazanie reťaze je automatické, keďže má olejovú nádržku a má ručné štartovanie Easy Start System. Na píle sa nachádza štartovacia šnúra, poistka, bez ktorej nespustíte spúšť, ktorá sa nachádza na vrchnej časti, sytič, ktorý potrebujete povytiahnuť pred prvým štartom, pumpička na olej, nádrž na olej, ktorá sa nachádza v prednej časti, mohutný držiak a kickback, ktorý automaticky zasekne reťaz pri spätnom raze. A v zadnej časti sa nachádza nádržka na mixovaný olej s benzínom. Píla má tiež vypínač, ktorou sa píla vypína. Zo spodnej časti píly môžeme objaviť takýto nástroj, kde je kľúč na odťahovanie skrutiek, ktoré držia lištu a plochý šrobovák. Pred každým použitím by sme mali skontrolovať, či máme dostatok oleja v nádržke a skontrolovať napnutie reťaze tak, aby nebola príliš voľná. Používajte iba kvalitný olej, ktorý je určený na mazanie reťazí a palivovú zmes vždy pripravujte v správnom pomere. Čo sa týka vzduchového filtra, tak z hornej strany máme dve takéto západky, ktoré si môžeme pomôcť otvoriť pomocou priloženého nástroja a pod krytom sa nachádza filter, ktorý je takto z vrchu zaskrutkovaný, ktorý treba pravidelnejšie čistiť. Pod týmto krytom a filtrom sa tiež nachádza sviečka. Medzi také výhody a nevýhody tejto píly by som určite spomenul, má veľmi výkonný motor, ktorý zvládne aj hrubšie kmene, až 45 cm lištu a celkovo pomer cena výkon je to veľmi dobrá voľba. Čo sa týka nevýhod, tak určite je to, že má 6 kg, takže dlhšia práca s ňou môže byť náročná, je mierne hlučnejšia, 117 decibelov, a pre bezproblémový chod potrebuje pravidelnejšiu údržbu a kvalitné palivo. Prvý tip od majstra v záhrade je taký, že určite používajte ochranné prostriedky, veľký štít s chráničom na tvár, rukavice a tiež budete potrebovať chrániče sluchu. Nikdy nerežte s tupou reťazou, takže si ju nechávajte pravidelne nabrúsiť alebo si vymente za druhú. Reťaz sa síce maže sama, ale musíte doplňať olej, takže nezabudnite na to a skontrolujte to pred každým štartom. Pri prvom štartovaní zapnite sytič, naštartujte a po zahriati motora ho vypnite. Pri pílení na ňu netlačte a nechajte skôr pracovať reťaz. Hecht 62 je benzínová píla, ktorá zvládne aj náročnejšie práce. Od prípravy palivového dreva až po rezanie hrubých kmeňov sa môžete na ňu spoľahnúť. Určite mi napíšte do komentára, čo si o tejto píle myslíte a či si ju kúpite. Link nájdete v popise videa. Nezabudnite sledovať majstra v záhrade, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neušli a my sa vidíme na budúce.